Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová a toto je podcast Joj zdravie o telesnom a duševnom zdraví. Krvná zrazenina je pre mnohých ľudí strašiakom o tom, či a ako môže súvisieť so športom a o jednom zaujímavom medicínsko-pacientskom príbehu sa budeme dnes rozprávať s internistkou, s pani doktorkou Simonou Pavukovou. Dobrý deň, Prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pani doktorka, ja začnem s jednou skvelou správou aj pre vás aj pre nás, že máme na Slovensku takých šikovných lekárov. Vy ste sa nedávno spolu s kolegami, ja to prečítam, aby som to prečítala dobre, stali výťazkou v kategórii Best Case Report Context 2020 za Slovensko so svojím posterom s názvom Športom k tromboembolizmu na konferencii, na medzinárodnej teda internistickej konferencii Mircim McMaster International Review Course in Internal Medicine v Krákove, tak to je celé. Ja vám gratulujem teda k tomuto úspechu, lebo je to skutočne medzinárodný úspech mladých, talentovaných lekárov, je to súťaž internistických. O čo na tomto posteri išlo? A aký prípad ste vyprezentovali? Čo to bolo zač? Ďakujem za aj vaše ocenenie a ďakujem aj celému teda štábu, ktorý organizoval tento kongres a všetkým odborným spoločnosťam, ktoré sa rozhodli mi práve za Slovensko udeliť túto cenu. Mhm. Ja som prezentovala prípad, ktorý je prípad kolektívny, teda je to kolektív autorov z 5. internej kliniky, na ktorej pracujem ja, a teda primárne kolegov z 1. internej kliniky Univerzity Komenského a Univerzity nemocnici v Bratislave, ktorí vlastne odhalili, že sa o takýto prípad jedná, respektíve správne zadefinovali tú konečnú diagnózu, ktorá stála pod tou trombotickou príčinou. Je to príbeh o mladej športovkyni, ktorá vlastne počas takého excesívneho športového výkonu náhle zistila, že má opuchnutú ľavú hornú končatinu. Tá končatina bola aj trošku väčšia, bola začervenaná. V tom čase sa táto slečna rozhodla, že teda navštíví urgentný príjem. Bolo to vo februári v zime, čiže to nebolo úplne také najtypickejšie prostredie na to, aby, aby tá študentka medicíny v tom čase trávila čas v nemocnici, keďže to bolo už také skúšky Obdobie. hlavne to bolo obdobie toho, že už sa začínal lockdown pomaly, v tom čase, lebo to bolo diagnostikované v roku 2020, čiže ex post je to prezentované tento prípad. No a v tom prípade teda išlo o to, že uh, po tom, čo navštívila ten centrálny príjem, alebo teda príjmovú internistickú ambulanciu v nemocnici na Starom Meste, tak jej bola potvrdená tromboza v ľavej hornej končetine, čo je netypické. Skôr sa stretávame, že tá tromboza je u starších ľudí a skôr teda dominantne na dolných končatinách. No a následne po plejade vyšetrení sa teda zistilo takým špeciálnym magnetickým vyšetrením zameraným na cievy na tej ľavej hornej končetine, že sa jedná o útlakový syndrom, ktorý vlastne jej spôsobuje opakované narušenie cievného endotelu a tým pádom jej vytvorilo trombozu. Jasná, čiže tam v podstate došlo k útlaku cievy a vzhľadom na, v, vzhľadom na to teda vznikla táto zrazenina. Ja vám ďakujem, že ste mi nepokazili pointu, <laughs> pretože my keď sme sa rozprávali pred podcastom a ja som sa vás pýtala, či tá študentka 6. ročníka medicíny je nejaká vaša kamarátka, tak vy ste povedali, že nie, to bol môj prípad. <laughs> to znamená, že to bol... To bol váš, váš prípad, skutočne stalo sa to vám. Vy ste to teraz užitkovali najlepším možným spôsobom, ešte ste z toho aj dobre vyšli, chvala Bohu. My teraz, pani doktorka, možno nastrašíme všetkých tých medikov, ktorí sa učia na štátnice v 6. ročníku a je im všetko pomaly od nádoru na mozgu, po nádchu, čo tam nájdu. Ale vám sa to skutočne stalo, že ono má táto, tento syndrom utlakový taký špeciálny názov. Ako často sa to vyskytuje? Sú tam dve mená, cudzie je ťažké, tak mi ho poviete vy. Poviem <laughs> <laughs> vám Je to pachy syndrom, alebo teda uh, torácik outlet syndrom. Je to v angličtine uh -huh. prezentované. Je to vlastne úžinový syndrom, ktorý vzniká uh, v oblasti v podstate ľavého sklbenia medzi klavikulou a medzi uh, ramečkou Kostňou, čiže medzi kľúčnou kosťou, a medzi ramennou kosťou V podstate v mieste, kde prebieha veľké množstvo ciev a veľké množstvo nervového zásobenia, dominantne pre tú, pre tú danú končatinu. A uh, áno, tak ako ste povedali, tak uh, bohužiaľ, alebo vďaka Bohu, teraz už spätne sa tá tromboza stala mne. Takže... Mm -hmm vlastne v tom čase som sa presne ja učila na štátnice a pamätám si, že ako každý typický študent v pravák som písala a pozrela tak na ľavú ruku na večer a zistila, že niečo není v poriadku, takže som si hneď tú ruku obzrela, omerala, nakreslila si čiarku, v ktorej tej časti je vlastne ten opuch a porovnala to a zistila som, že niečo úplne nebude v kostolnom poriadku a v ešte vďaka Bohu sme mali doma v tom čase aj teda lieky, ktoré som vedela, že, že, sa môžu aplikovať, alebo teda sú prvou voľbou v liečbe tromboembolickej choroby. Není to úplne správne, pacienti by si samozrejme nemali aplikovať, nemali lieky, aplikovať lieky, ani v ale šiestom, ročníku, ani v šiestom medicíny. ročníku medicíny, ale, ale, vám to ale, pomohlo. hej, vlastne mm -hmm. som sa už dokázala predliešiť a nestalo sa možno, že aj horšie. Jasné, čiže nedošlo k nejakej embolii alebo mm -hmm. k niečomu podobnému, keď sa tá zrazenina vlastne, vlastne dostane ďalej do plúca naozaj môže spôsobiť... spôsobiť Vážne, vážne ohrozenie života. Keď ste, pani doktorka, vlastne ten poster písali, nazývalo sa to, alebo volá sa to, že športom k tromboembolizmu. Akú úlohu pri tomto syndrome PSS vlastne zohráva ten šport? Kedy sa tu môže stať, že vlastne, čo tam ten šport spôsobí? Lebo tam sa vymenovávajú že raketové športy, alebo športy, mm -hmm. kde sa používajú ruky. No Ide o to, že ten repetitívny pohyb, ktorý v niektorých tých športových aktivitách je, tak v prípade, ak pacient má takýto útlakový syndrom, a Čiže ten opakovanie športom opakovanie to... vlastne uh, ten útlak vytvára mechanicky, tak prispieva k tomu, aby sa ten cievný endotel narúšal, respektíve tým, ako sa priškrtí pri určitom tom pohybe uh, prívod cestu žilu alebo cestu arteriu, tak následne tam vzniká porucha mm -hmm. tej výstelky, tej cievy a následne to môžu vznikať. Tým, ako tam je trauma, tak tam následne potom dochádza k tomu, že tie trombocity, teda krvné doštičky, častejšie prídu a snažia sa opraviť tú traumu, ktorá na tej cieve vzniká. Ale keď to je repetitívne, opakované a možno medzi tým ani není dostatočná rekonvalescencia pre tie cievy a pre tie nervy, tak o to je väčšie riziko, že tam ten trombo vznikne. Čiže sa to môže stať skutočne aktívnym športovcom? Stáva sa to skôr športovcom, ktorí príliš namáhajú tú končetinu. Mm -hmm si to byť ani, že trénujú roky, ale skôr teda, že nárazový. Je ten, náraz, uh -huh. ten, ten nárazový efekt je uh -huh. častejší, alebo teda, že tá intenzita je väčšia. Vy ste volejbalistka, teda, vy ste hrali často asi volejbal v tom čase, keď ste sa učili, zrejme to bola psychohygiena pre vás. Uh, áno, v tom čase, to, teda áno, ja som hrávala volejbal dávnejšie, ešte ako mladšia uh, na klubovej úrovni, ale teda teraz už je to pre mňa skôr taká rekreačná záležitosť a práve v tom čase... Uh, to bolo pred, tým, pred tými štátnicami, takže to bola pre mňa naozaj taká, že psychohygiena dve hodiny mimo kníh a byť v kontakte aj s niekým iným, ako zo sveta medicíny, takže vtedy som chodila príliš často, skoro každý deň na, na 3-4 hodiny a, a to, to stačí asi na to, aby som si to vyvolala. A plus teda do toho tá kombinácia, že zvyšok dňa som v podstate sedela za knihami, čiže tá stáza krvi ako taká proste bola prítomná a tie ruky boli v jednej polohe, lebo predsa len keď, keď sedíte, keď držíte knihu, tak tie ruky sa nejako extrémne nehybu, Takže skôr asi taká kombinácia, že ten životný štýl v tom čase plus ten excesívny šport uh -huh. to vyvolali. Ja keď som si o tom syndrome čítala, teda niečo, tak okrem toho, že je to zriedkavý syndrom, nie je to čo by sa stalo každému druhému človeku, tak som sa dočítala, že môže k tomu prispieť, že tí ľudia majú rebro navyše, ako niektorí. A v, to je rebro v ktorej časti? Asi, asi hore, keď to, ke to tam pôsobí. A máte ho aj vy? Je to v podstate buď rebro navyše, teda prvé rebro, alebo je to potom m, patologicky zle umiestnené, čiže to anatomické postavenie toho rebra není správne, tak ako by uh -huh. malo a môže utlačať. Takisto tento nervový zväzok, ja ho vďaka Bohu nemám, uh -huh. ale mám v tesnej blízkosti svoje, nie rudimentálne prvé rebro, ale normálne, uh, normálne mm -hmm. prvé rebro. Čiže určite aj to k tomu prispieva. Že Čiže je to, môže to byť ako keby aj naozaj, že postavím toho hrudníka. Môže to byť normálne vrodené, že mm -hmm. sa s tým človek narodí. A, a časté je to ako? <laughs> ten syndrom celkovo, mm -hmm. či to rebra? Ten syndrom. ten syndrom sa vyskytuje v prípade 1-3% všetkých trombotických príhod mm -hmm. všeobecne na svete, čiže je to veľmi raritné. Naozaj skôr sa stretávame, že tie trombozy vznikajú na úplne iných častiach tela a tie žily dominantne, teda ak sa rozprávame o žilách, tak sú to potom žily dolných končatín, ktoré sú viac namáhané ako tie ruky. Mm -hmm. Uh, mohol by za normálnych okolností človek uh, si nejakým športom prispieť k vzniku zrazeniny? Môže sa to za nejakých okolností stať? Lebo toto je naozaj taký uh, vynimočný prípad z lekárskych učebníc, ale môže sa to stať aj bežne športujúcemu človeku? Bežne športujúci človek práve, že má takú tendenciu robiť všetko správne preto, aby trombozu nemal, pretože tak ako som povedala, ovplyvňuje tú stázu krvi, to znamená, že sa hýbe tie cievy, majú nutnosť lepšie pracovať, tie chlopne v tých cieviach pracujú a tým pádom prúdi tá krv dostatočne rýchlo. Čiže za normálnych okolností je šport skôr prevenciou proti vzniku tromboembolizmu, ale mohol by si napríklad tento syndrom vytvoriť niekto, kto ani nemusí excesívne športovať a napríklad typickým pohybom na to, aby ten syndrom vznikol, je umývanie okien, čiže zase v takej nešpecifickej polohe, keď sú tie ruky stále vo výške, v výške. A, mm -hmm. a stále robia ten istý pohyb. Ono sa to aj hovorí o tom, že to môže byť choroba z povolania u profesionálnych umývačov okien. Dobre, tých... všetkým, ktorým sa nám nechce umývať okno, máme ďalší argument, že nie. Čiže toto sa uh, pri takomto pohybe vlastne stereotypnom uh, sa to môže stať. Uh, vy uh, s vašim vedomosti, keď ste teda v tom šiestom ročníku sa vám to stalo, vy ste mysleli na tento syndrom? A vedeli ste vôbec o ňom? Uh, priznám sa, že som vedela o tom, že existuje to racikoutlet uh -huh. syndrom, lebo to už bolo tak veľmi krátko k tej štátnici, čiže už som tých otázok pár prešla a uh, keď som sa na tú ruku pozrela, tak som si myslela, že najskôr tromboza a nemyslela som si, že to bude mať súvisť. teda s s týmto syndromom myslela som si, že skôr možno som nejako zle spala alebo nejaká iná benignejšia príčina bude tam, ale potom, keď som sa na to spätne pozerala a uvedomila si, čo všetko som vlastne robila, aby som ten syndrom aj získala, hmm. tak... Tak. Ale skôr som to tak, že vedela som, že s v rukou není všetko v poriadku a bála som sa, že tam presne tá tromboza bude. Takže odtedy tie ruky stále sledujem, či sú rovnakej farby, uh -huh. rovnako veľké. Vy hovoríte že teda, že o opuchu a o zmene farby uh, môže bežný človek na to prísť, keď má teda šťastie, že uh, sa mu tá zrazenina na tej uh -huh. končatine prejaví. Aké sú práve také prejavy toho, že toto by mohla byť krvná zrazenina a treba s tým ísť do nemocnice čo najskôr. Bude veľmi záležať, či je to v tom cievnom systéme v žile alebo v tepne, tá zrazenina. Ak sa rozprávame v tomto prípade skôr teda o žilovej tromboze, tak tá ruka alebo tá, tá daná končatina, v tomto prípade, keď sa bavíme o Outlet syndróme, je to ruka, ak sa bavíme o tromboze všeobecne, tak uh, tie končatiny zväčšia svoj obvod, aj objem, to znamená, že teda narastú náhle, môže byť tá ruka alebo no noha bolestivá na dotyk, práve tým, ako je tam ten opuch a dochádza teda e, k tlaku nás, keď si tú ruku chceme nejako doma ohmatať, vyšetriť v prípade nohu, tak je to bolestivé. No a ďalšie je zmena farby. Ak je to teda v tom riečisku žilovom, tak tá ruka skôr bude taká červenejšia, modrofialovejšia. A ak by to bolo v tom arteriálnom alebo teda tepennom riečisku, tak tá noha bude skôr chladná, uh -huh. nebude mať prítomné pulzácie, že si ich človek vlastne nevyhmatá na tej ruke a bude taká lividná, bleda a nebude vôbec vyzerať, že patrí k tomu Patrík telu. K telu. Ja. Takže treba zase povedať, že asi vôbec ľudia, ktorí majú príznaky sú v podstate tí šťastnejší asi oproti, člo, oproti ľuďom, ktorí rovno dostanú emboliu. Že je veľa pacientov, ktorí si dlho ten, tie príznaky nevšímajú. Mm -hmm. To treba povedať, že väčšina pacientov si nevšíma, že zrazu sa im ťažšie niečo oblieka, alebo že im zrazu nejak tá noha opuchne. Myslia si, že je to nejaký krátkodobý prechodný stav. Často vznikajú tie trombozy pourazové, to znamená, že ľudia, ktorí niekde spadnú, teraz v lete na bicykloch, na skateboardoch, na kolobežkách, tak si povedia, že mám to utreté a pritom naozaj tá trauma nemusí byť len na tej svalovej úrovni, že si teda pomliežde nejaký sval alebo teda tento podkožie, ale môže naozaj byť aj na tej úrovni cievnej, čiže môže tam dojsť k tomu, že tam vznikne nejaká tromboza keď ste začali pracovať už teda na tej internej klinike a dostali ste sa do praxe, stretli ste sa ako lekárka niekedy s týmto syndromom? S týmto PZ syndromom? Ako lekár som ešte nemala to šťastie, že by som hmm. sa stretla s takýmto iným pacientom, ale priznám sa, že Teraz som spoznala, alebo teda partner, ktorého poznám z volejbalového klubu, volal, že mu narastla ruka, tak som ho hneď vyhnala. A má tam trombozu, teda není ochotný úplne to dodiagnostikovať, aj keď by som bola veľmi rada, Ale myslím si, že budem asi mať podobnú príčinu. Mm -hmm. Tak akože potom asi naozaj ten volejbal a tieto, tieto... Ja som, myslím, čítala jednu štúdiu, kde bol badmintonista. Aj zase. badminton, aj tenis, ale tam kde stále vlastne o ten istý jeden, jeden repetitívny pohyb, lebo pohyb rúko, opakovaný. ten útlak vlastne vzniká tým, že sa tá ruka k telu prísunie, následne odsunie a vlastne ten mechanizmus toho priškrytnutia mm -hmm. je potom v tom pohybe. Takže v športu sa netreba vzdávať, športovať práve, že treba, pretože je to skutočne, je to skutočne jedna z preventívnych uh, vecí, ktorú môžeme urobiť, aby sme tú trombozu nemali. Uh, v, možno naozaj asi dostatočný pitný režim v týchto, mm -hmm. v týchto teplách, zrejme, pri, pri športovaní určite. A uh, čo sa týka toho, že um, ako ste sa vlastne potom dostali k tomu nápadu, že dobre, tak iného pacienta s týmto zaujímavým syndromom ako seba, som nestretla. Tak spracujem to do takéhoto posteru, ktorý teda zaujal tú medzinárodnú svetovú porotu a skutočne ste uspeli, čo je teda úžasné. My sme najprv s kolektívom autorov z prvej internej spracovali celý článok, uh -huh. ktorý vyšiel v jednom renomovanom talianskom športovom časopise, s celkom vysokým impact faktorom, takže sme ho najprv uverejnili, no a následne. Bol bola a, vlastne konferencia, ktorá sa každoročne deje na Slovensku, ktorá je organizovaná Slovenskou internistickou spoločnosťou a tá sa volá Kazuistiky v internej medicíne a kardiológii, kde vlastne tá mladšia generácia lekárov prispieva nejakými zaujímavými klinickými prípadmi. No a za našu kliniku som išla ja s plejadou návrhov, ktoré som teda dala uh, našemu pánovi prednostovi a on si vybral tento typ, uh, tento syndrom. Ten sa mu páčil, že to je také iné, nevšedné. naozaj tým, že to je raritné, tak sa o tom málo aj hovorí. No a uh, v rámci prihlasovania sa na ten kongres slovenský sa dalo uh, vlastne vybrať si, či máme záujem o to, aby bol posudzovaný Komisiou Slovenskej internistickej spoločnosti za účasť potom na tej celosvetovej konferencii na Mírcime. No a tam uh, následne po kongrese vám oznámili, ktorí postupujú, alebo tak, ktorý internistická spoločnosť schvaluje. A e, predchádzal tomu ešte potom taký ďalší celý cyklus už v, k, v komunikácii priamo s tým Európskym konzorciom internistov, ktorí vlastne najprv chceli vidieť spísaný ten príbeh v angličtine, potom chceli vidieť, ako by vyzeral abstrakt, ako by vyzerala prednáška ústne, čiže vo forme prezentácie, a vlastne sa vyberalo z toho púlu každej krajiny, kto by mohol byť prezentujúci a kto by vlastne splňal tie podmienky na abstrakt. Čiže keď sa splnili podmienky na abstrakt, tak sa potom následne ešte vyberali ľudia na tú, na tú orálnu prezentáciu. Tam mm. sa vybral pán doktor Kromka z prvej internej kliniky zo Starého mesta tu v Bratislave. Takže ten mal online, ten mal tú prezentáciu orálne a zvyšok mali vlastne abstraktové postery a mm -hmm. z tých Slovakov bolo 6 vybratých z toho púlu veľkého za Slovensko. A potom vlastne už tá Európska komisia priamo na mieste rozhodovala o tom, kto ma, vlastne má nejakým spôsobom najlepší ten poster. O, rozhodli sa teda oceniť vás a váš, váš poster a ani nevedeli, že aj váš príbeh, alebo vedeli, dozvedeli sa to tí členovia tej komisie alebo niekto tam, že vlastne ide o vás. Či... Myslím si, že kolegovia, ktorí boli so mnou zo slovenskej delegácie, tí vedeli, pretože ja som ten príbeh najprv prezentovala teda na tom slovenskom portfóliu, teda na tej slovenskej platforme, čiže tam pani docentka Kýňová, ktorá bola aj súčasťou tej komisie, bola, aj, alebo teda je stále jedným zo spoluautorov, či sa to dialo na jej klinike, tam som ja bola hospitalizovaná. No a následne na Slovensku sa už potom... Myslím, že viacero, viacero lekárov k tomu tak pozeral, že to je taký zaujímavý prípad. Ale v Myrt v Krakove, kde sa ten Myrcim odohrával, tak tam dlho, dlho nevedeli a vlastne potom ku koncu prezentácie, keď sa začali pýtať nejaké doplňujúce otázky k prípadu toho pacienta, tak som mala asi príliš... Také jasné odpovede a jedna pani doktorka z takej tej šestčlonej komisie veľa sa vedeli, ma opýtala, že príliš veľa viete, nie ste to náhodou vy a ja, že áno, ale mňa asi skôr prezradil môj pohyb a gestikulácia mm -hmm. pri tom prednášení, lebo som ukázala, aký pohyb to má byť, mm -hmm. ktorý vyvolá tú trombozu, takže myslím si, že to ma prezradilo viac. Ešte sa opýtam, v, akým, akým spôsobom sa tento syndrom rieši. Na mieste rieši sa to pravdepodobne podobne ako každá iná tromboza, ale akým spôsobom vás kolegovia liečili a... a Treba, aby títo ľudia, dajme tomu, užívali tú liečbu aj ďalej, lebo to sú často ľudia, ktorí športujú naozaj dlhodobo a nemenia sa toho vzdať asi ani kvôli tromboze, ako ani vy, keďže idete na volejbal, ako ste povedali. Takže, uh, takže ako to je s tou liečbou? Uh, tá liečba je má také dva základné piliere. Jedna je tá farmakologická, to znamená, že je to za použitia liečiv. Bude to tak, ako som to urobila ja v ten prvý moment, že som si aplikovala subkutáne, teda podkožne injekciu, ktorá obsahuje lieky, ktoré tak ľudovo všetci nazývame, že nariedenie krvi, mm. ale teda ide o to, aby došlo k rozpušťaniu toho trombu a zabráneniu toho, aby tie krvné doštičky sa na seba nalepovali. Čiže to je jedna možnosť. Čiže liečiva buď vo forme tablet alebo potom tých subkutánnych injekcií, alebo za použitie liečiv, ktoré idú priamo vnútrožilovo, ak je to tromboza alebo aj embolia, obidva teda sa liečia rovnakým štýlom, ak je rozsiahla a vytvára nejaké masívne poškodenie tomu človeku. Čiže ak by mi tá ruka nejako nekrotizovala, znamená, že by odumieralo to tkanivo, tak by som musela podstúpiť aj to vnútrožilové podávanie, čiže by som musela mňa realizovať trombolíze. To sa vďaka Bohu neudialo, čiže na začiatku som bola liečená kombináciou podkožných injekcií a liekov na zráženie krvi v tabletovej forme. Tá dĺžka liečby je minimálne 3 mesiace až do 6 mesiacov, pokiaľ by nedošlo ku rekanalizácii toho daného úseku, čiže by som tam stále mala známky toho, že tam to tromboza uh -huh. je. Vďaka Bohu mne sa začala trojmesačná liečba, na ktorú potom nasledovala, alebo teda nasadala liečba antiagregačná, čiže liečba, ktorá bola v tabletkovej forme na to, aby tie krvné doštičky sa k sebe nelepili naspäť a tá pokračovala ešte ďalších 6 mesiacov. Alebo keby sme nepoužívali tie tie tabletky, respektíve tie liečivá ako také, tak by bola možnosť chirurgickej liečby, ktorá sa takisto aj v tomto prípade zvažovala. A chirurgická liečba by znamenala odstránenie, teda endovaskulárne odstránenie toho trombu, čiže vnútro by sa vlastne vybralo. vybralo. Mhm. Ja, čo som dokonca čítala, tak niektorí tí ľudia, ktorým sa to opakovalo a mali to rebro navyše, vlastne, na musia ísť na operáciu a to rebro im musia skutočne, skutočne vybrať, aby, aby to tam nezavadzalo, aby to neutlačalo. Neutlačalo tú cievu, to sú, to sú samé zaujímavé veci, ale keď ste hovorili ešte o tom syndrome a že aby sa te, teda o tom, že aby sa tie doštičky k sebe nelepili, existuje aj taký, že syndrom lepivý doštičiek a existuje aj niekoľko syndromov mutácií, ktoré súvisia vlastne s tým, že ten človek má tendenciu k zrážaniu krvi, že naozaj sa mu zráža krv rýchlejšie a viac ako iným ľuďom a v súvisí tento syndrom PZS tiež s nejakou mutáciou, s niečím, s nejakému predpokladu, tomu, že tomu človeku sa zráža krv viac než iný? No, uh... Tromboza ako taká, alebo tá tromboembolická choroba má svoj podklad, ktorý sa označuje ako tzv. vrchovová triasť. To znamená, že patofyziologicky to tak lekári označujú. To sú vlastne tri momenty, ktoré prispievajú k tomu, že ten trombus vznikne. Prvé je narušenie výstielky stevy, stevy, steny toho endotelu, tej cievy, to, čo bolo teda tá traumatizácia, čo bola prítomná u mňa. Druhá je stáza krvi, to znamená, že tá krv nedostatočne prúdi a tým pádom tie doštičky tam majú väčšiu tendenciu k tomu, aby agregovali k sebe. A tretím je hyperkoagulačný stav, to je to, na čo sa pýtate vy, a vlastne hyperkoagulačný stav môže byť buď získaný, alebo môže byť vrodený. To znamená, že buď pacienti sú narodení s nejakou typickou genetickou mutáciou, napríklad faktor 5 Leiden mutácia je taká najrozšírenejšia a najpoužívanejšia aj v screeningových metodách, alebo potom ho pacient získa, a to sú napríklad pacienti, ktorí buď majú nezdravý životný štýl, to znamená fajčia, pijú alkohol, majú abuzu z drog, prípadne uh, sú to pacienti, ktorí ten hyperkoagulačný stav získajú ako ja športom mm. v tomto prípade, alebo sú to potom uh, hyperkoagulačné stavy, ktoré sú navodené napríklad imobilitou, to znamená, že kombinačne Zraným. majú potom uh, tu, aj tú traumu, aj ten hyperkoagulačný stav je navodený tým, že vlastne tá, tá cieva je poškodená a do toho ešte majú aj stázu krvi, lebo sú nehybní. Mm. Ale v tomto prípade sa nejedná o nejakú jednoznačnú genetickú mutáciu, ktorá má nejakú známu predispozíciu na to. Skôr predispozičnými faktormi sú tie faktory, ktoré sú normálne známe ako rizikové faktory tromboembolickej choroby, čiže vyšší vek, skôr natenie tých ciev, nedostatočný pohyb, nedostatočný pitný režim. Takže sú to, sú to, skôr takéto faktory, ktoré sú bežnejšie. Ja ešte tým, že ide leto, by som ľuďom možno naozaj pripomenula, že treba dostatočne piť. Tí, ktorí majú sklony k nejakému takémuto ochoreniu, treba sa pred dlhšími cestami zabezpečiť, aby človek mu tak prúdila, aby mal teda dostatok tekutín, prípadne tí, ktorí užívajú tie lieky na riedenie krvi, aby si ich aj dali. A pani doktorka, vám veľmi pekne ďakujem za tento zaujímavý pacientsko-lekársky príbeh a ešte raz vám gratulujem k tomuto významnému ocene. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.